Takže ja a moje sivé vlasy a chlpy vám chcú povedať viacej o predplatnom. Predplatné je vec, na ktorú by sme postupom času chceli prejsť v podstate v plnej miere. Tento rok si dáme kvázi taký prechodový, aj preto, aby sme vás moc nešokovali, aj preto, aby ste si trochu zvykli a aby sme trochu možno rozdelili hladiny a dali možnosť na diskusiu medzi vami a nami, ak teda ako nejaké príde, o tom, prečo to tak je a ako to je myslené. Teraz idem konkrétne teda opísať, ako to predplatné bude fungovať. Keďže permanentka pre dospelého člena mesačná, teda 30-dňová, bude stať 95 eur, tak tak náš člen sa bude môcť v priebehu pár mesiacov prepracovať na nižšiu cenu. Bude to fungovať takým spôsobom, že prvú permanentku, začnem teraz s konkrétnym príkladom, od januára si kúpiš za 95 eur. Poviem príklad, kúpil si ju 5. januára a 3. februára ti tá permanentka bude končiť po 30 dňoch. Dúfam, že som to dobre vyrátal, keď nie, nevadí. Každopádne princíp je jasný. Keďže ti skončila 3. februára, tak ak si hneď 4. februára zaplatíš, zakúpiš permanentku, ktorá bude ďalej fungovať ďalších 30 dní, tak ju budeš mať o 5 eur lacnejšiu. To znamená nie za 95, ale za 90 eur. Takýmto spôsobom, keď to členstvo bude nepretržité, jedno členstvo za druhým, sa vieš prepracovať na sumu 75 eur. To znamená, že to členstvo teoreticky, keď budeš poctivo trénovať, vieš ho mať ešte lacnejšie, ako je v tomto roku. My sme s tým prišli preto, respektíve budem hovoriť za seba, lebo je to môj vymysel, prišiel som s tým preto, lebo sa trápime s veľkými finančnými výkyvmi, čo sa týka toho incomu, toho prítoku peňazí v priebehu niektorých mesiacov. Sú populárnejšie mesiace, najmä tomu po prázdninách, prípadne nový rok, predsavzatia a tak ďalej. Potom sú mesiace menej populárne, keď ľudia majú tréningové výpadky a podobne, hej, častokrát cez prázdniny, cez Vianoce a podobne, prípadne cez skúškové obdobie, každý to máme inak. A my vás takýmto spôsobom chceme motivovať, aby ste v tom členstve fungovali ako, nazvem to, v paušáli. Keď sa vrátiš z dovolenky, tak tiež nezavoláš do Orangeu, že ty si teraz bol 2 týždne do dovolenke, že by si chcel o 2 týždne zaplatiť menej z svojho paušálu. To znamená, že takisto sa na to dívame aj my. My sme postavili telocvičňu, najali sme trénerov, mnohí z nich máme zamestnaných a tým pádom sme tu pre vás 24/7, keď nie 365, tak 362 dní v roku. To znamená, že my si nemôžeme, ak chceme sa stále zlepšovať a svoju úroveň udržať, vzdelávať sa a viesť dôstojný život, nemôžeme si dovoliť mať také veľké výpadky. Možno si poviete, že je to z mojej strany také šalamúnske, ale ja nechávam hodenú rukavicu na vás, aby ste si vy prerátali, ako vám to vychádza, či tomu chápete, či ste s tým stotožnení a či sa vám táto myšlienka páči. To, či sa vám páči myšlienka, ide aj o to, že či chápete ten náš koncept, čo tu robíme a kam to smerujeme a nie iba tá finančná stránka veci. I keď samozrejme ja mám tiež svoju rodinu a peňaženku a taktiež mnohé veci prerátavam. To znamená, že ja nechám na vás, ako túto šancu využijete a ako sa s tým potrapíte. Uvediem vám k tomu ešte na dovysvetlenie nejaké príklady. V prípade, že končila ti permanentka 3. februára, ty ku nám prídeš cvičiť 8. februára. Normálne by si kúpil tú permanentku s platnosťou 8. februára, ale poviem príklad, že chceš využiť to, že budeš mať o 5 eur lacnejšiu, prípadne až o 20 eur, ak by si už mal permanentku za 75 eur a nechceš o tento finančný benefit prísť, tak môžeš si ju zakúpiť s dátumom spätne od 4. februára. To znamená, že síce ti ujdu, rýchlo to vyrátam, 3 alebo 4 dní tej permanentky, ale budeš mať zachovanú cenu na ten mesiac a aj na tie ďalšie nasledovné mesiace. To znamená, že sa s tým dá naozaj pekne pracovať. Čo sa týka predplatného, tak samozrejme bude sa dať aplikovať na klasickú permanentku s názvom Poctivec. To znamená, že niektorí z vás to voláte, že škrtačky alebo vstupky, to platiť nebude. OK? Takže bude sa to týkať permanentky Poctivec, to znamená vždy 30-dňovej permanentky, samozrejme, a bude sa to týkať aj študentov, aj dospelých. Priatelia, dôležitá vec, zľavy nekombinujeme. Takže asi toľko k tomu.
Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak by vám niečo z tohto nebolo jasné, kľudne mi šupnite otázky priamo mne alebo sem do komentáru, rád ich zodpoviem.